Čaute ľudia, som Tarkala, vítam vás z nového videa. Tentokrát je to z Minecraftu, ako môžete vidieť, zo serveru, ktorý sa volá Hypixel. Ale dneska si zahráme Bed Wars. Ešte pred začiatkom videa by som vám chcel povedať, že dajte like a odber. Je nám na ceste 100 odberateľov. Blížime sa ku 70, takže to už nebude tak veľa, 30 iba. Ja vám chcem povedať, že dajte ten odber, prosím. Hlavne odber. A bez ďalších kecov, poďme na to. Ok ľudia, konečne sme tu. Je nás tu už 8, ale toto je jedna akože solo, nie je duo ako minule. Takže to bude o trošku iné, ale nevadí. Bude to asi aj ťažšie bez spoluhráča, ale tak nevadí. Už sme tunak a môžeme ísť rovno po veci. Máme 15 ironov, kúpime vlnu, idem zastavať posteľ. A viete, čo som vravil na začiatku ľudia, ten odber by som veľmi potreboval súrne, lebo tých 100 odberateľov už by som rád mal. A ako zatiaľ ako sa nám celkom darí, takže ako podľa Social Bladeu máme cez 50 odberateľov za jeden mesiac, čož by som vám chcel strašne poďakovať, že je takéto obrovské číslo. Pretože to, že som začal kanál ako pred 3 týždňami, tak to je extrém takýto nárast. Akože za 3 týždne ľudia, ako, tak to je dosť veľké. A zatiaľ si môžem kúpiť iron. Kúpim iron, či iron knockback stick. A ja už si myslím, že by sme sa mohli vrhnúť na typka, ktorý nás vidí taktiež, ale toto do ňo nehodím asi. Viete čo, ja to budem držať v ruke chvíľku. A ak sa bude stavať, tak on asi nemá v ruke to fireball, takže sa asi stavať nemôže, ale nevadí mi to ľudia a idem za ním. Nie ľudia, mne niekto zničil posteľ. Tunak ja mám niekoho, vymením si na za knockback stick, ale ako zničil mi posteľ, on ma nevidí, lebo mám shift, alebo aspoň dúfam, že ma nevidí. Vidí ma. Aha, tak nie. Aha, veď tu je druhý, jasné, dvaja sú. No tak ako oni boli asi spolu, čo nemôžu tímovať, však ľudia, oni nemôžu tímovať, však je to solo, oni nemajú ani prečo tímovať, hej? A je to solo, takže za to by mali dostať nejaký report alebo niečo také aspoň. Ok ľudia, za 5 sekúnd sa začína hra a sme tu a zatiaľ ako mám blbý ping, takže sa mi možno bude zle hrať, pretože vonka prší. Ale tak nevadí, musím počkať aspoň na bloky. Takže počkám chvíľku. A môžem fireball si urobiť. Ale bloky radšej urobím, lebo to je výhodnejšie. A idem si postaviť ešte aj posteľ z týchto 16 blokov ešte. Takže takto si ešte urobím tunak. Kúpim ešte knockback stick a ešte trochu vlny. Ok, tu máme šlony, takže postavím si posteľ. Ok, ľudia, vyťažím ešte toto. Nie, ľudia, je tu týpek. Rýchlo ho zabiť. Nie! Veď ľudia, jasné. Mne tu prší. Mám zlý ping. No poď. Rýchlo, ľudia. No, vidíte? Ja mám zlý ping. Sakuje mi Wi-Fi na. Jaj, ľudia, mne sakuje Wi-Fi na, ide mi to zle, lebo prší vonka, leje, búrka. Jaj, ľudia. Ok, ľudia, konečne sme tunak a tunak je to, ok. Respawn na železo. Tá minulá hra dopadla veľmi zle, tak lebo oni tam prišli, zase tam prišli dvaja. Mňa nezabil ten jeden, mňa zabil nejaký druhý typek. Taký, ok, niekto sa sem ustáva, takže ja som si ho rýchlo len zobrať bloky a odstávať sa preč a ísť na nejaký lepší ostrov, ale tak idem teda ja tam. Ok, on je tunák. Nie, zničil mi posteľ ľudia. Nie. Yes! Ľudia, že by som ho dal? Nie, to mi nevravte ani. To mi ani nevravte, že ho nedám. Ježiš, ja mám srdiečko, veď ale jasné, on mal 2 srdiečka. 2 srdiečka, to čo je? No ok, ľudia, sme v ďalšej hre. Znova na takej podobnej mape, len zoberieme si tie irony, máme ich 8 a 2 goldy, nice.
a zoberiem si bloky, 32 blokov fajnových a postavím si aspoň tú posteľ teda. Takto, dobre, máme posteľ a teraz ešte máme 4 irony, jeden iron k knockback sticku, takže to je v pohode si myslím, ale viete čo, ja idem sem, idem hore takto a tu naskočím, ako neviem na čo som tam išiel, ale to je jedno. Ok ľudia, postavím sa tam takto speed bridgeom, pozrite takto, nice. Joj ľudia, tak to som prehnal zase, prídem o 4 goldy a 3 irony. Dobre, teda sme znova tu a ako ľudia, ako ja neviem, či to vyhrám, ako ja sa snažím vyhrať strašne moc, len tu sú takí silní ľudia, alebo spadnem, lebo robím veľa speedbridgeov a mne to tak strašne baví, že to nie je ani možné, ok, hop, ok, toto je pekný, toto je veľmi pekný speedbridge, ok, a tak sa tam teda postavím a poviem vám potom, ale ako zatiaľ si myslím, že nám to ide pekne. Koksel, dobré ľudia, sme tunak. Ty koksel, ľudia, v ňou stalo 1,5 srdiečka, tak to si robíte srandu, musí byť veľmi, veľmi potichu. No nie potichu, mám shift, aby si ma nevšimol, ale chcem ho poraziť. Počkám, kým sa mi tu HPčka dohealujú, lebo ich mám málo. Nikto nad nami není, ok. Ja sa tu asi takto ľudia, ja tu budem čakať chvíľku. Keby sa náhodou vystával, tak pôjdem takto sem, takže si už robím cestu. Počkajte, on už tam je. Takto radšej si urobím cestu a dúfam, že si ma nevšimne. Ja to tak strašne dúfam, lebo ak po mne skočí, ja mám síce knockback stick, ale čo keď on ma tiež? To môže byť, takže radšej tu takto budem. Tichučko. A ako som zvedavý, že ako to dopadne. On ide hore. OK. Ide hore, takže takto dole idem ja. OK, ale on už ide hore, OK, ide hore ľudia. A ide hore, ide sa asi stavať. OK, už si všimol aj toto. Že už si všimol aj, že tam som urobili most, takže dúfam, že nevie, že som tu, lebo ja, ak zomrem, tak to je extrém. Ty koksov ľudia, on bol tam. Ľudia, ja ho vidím, vidíte ho? Ľudia, ty kokso, vidíte ho tam? Vidíte ho? Ty kokso, ľudia, on ma normálne nevidí, on si ma fakt nevšimol. Kámo, ako to je možné, ok? On tam už beží, ide mi zničiť posteľ, ale on ani nevie, že som ja tunak, takže ja mu rýchlo zničím posteľ tiež. Ok, ale teraz ide o súboj, lebo ako, ok, už mi zničil posteľ. Teraz mu zničím posteľ aj ja. Nice. Urobilo to aj ten pekný zvuk a idem sem, nech si ma všimne, lebo ja s ním chcem pofajtiť. Lebo ja ho môžem zhodiť, keď som tu na hore síce. A dúfam, že on nemá knockback stick, lebo vidíte ho tam, že je hore. A beží, ľudia beží a dáme mu taký critical, pozrite, dáme mu taký critical. Skočil, nice, ľudia. No len 8 HP, ľudia. Zničme ho, to čo robí? Veď ale kam ide? Čože? To si robíte srandu. Ľudia, to čo bolo? Vidíte, aký mám blbý ping? To len kvôli tomu, že mám zlý ping. Kvôli ničomu inému. Kvôli tomu, že tu prší. A je zlý ping proste. Ok, dáme pani, už končím, lebo ja nemám na to nervy hen tam. Dajte ten like a odber, ako som povedal. A dúfam, že dosiahneme tých 100 odberateľov, čo najskôr, budem za to mega rád. Zatiaľ sa majte a čus.